Ahojte, vítajte na mojom účte Le Miracle by Meridian. Som Zuzana Meridian a hovorím práve k niekomu, kto to potrebuje počuť. A chcem poradiť takú pomôcku pre toho, kto si už robí takéto očistenie rodových línií a keď ste už si spravili aj odpustenie voči niektorým osobám, ktoré vám vošli do života a poznačili ho aj nie veľmi peknými vecami, tak čo ja som vyskúšala a fungovalo to, tak môžete sa pomodliť večer pred spaním k vašej rodovej línii. Proste len povedať modlitbu: týmto vás žiadam, všetky duše a energie z mojej časovej línie do minulosti a do budúcnosti, aby ste mi pomohli v tomto úkone, a to istým spôsobom tie duše, ktoré vám ubližovali a nekonali v mene dobrá, pretože si vybrali časové linie, kde sú manipulátori, narcisti a proste ubližujú svetelným bytostiam, tak požiadate rodovú líniu, oni vám to prečistia a daná duša, ktorá vám ubližila, tak vám príde do sna. Môže sa to stať ešte v tú noc, tak ako aj mne sa stalo, aj na dnes ráno. A tie duše sa vám neprídu ospravedlniť štýlom, že proste vlastne ani neočakávajte. Neočakávajte to, ono sa to stane. Takže tá duša si vás vyhľadá, príde vám do sna, tam prebehne určitá situácia a nebude vyslovene, že vám bude akoby skladať nejakú utešujúcu vec, že vám povie: bolo mi veľmi, veľmi ľúto, čo som ti urobil, alebo niečo také, to nie. Ale príde tam, bude sa tam vlastne pohybovať okolo vás v tej situácii, no a vy